prospech domáceho týmu. Začala sa tretia tretina, nemusí byť záverečná. Štimpel. Ešte 55 sekúnd našej presilovky. Teraz Šatan nestihol vložiť do tej prihrávky hokejku. Výborne to urobil Petrovický, ale Somík je tam sám. Ešte dorážka, ešte Petrovický má Somíka na druhej strane. Anderson, Somík ani na dvakrát. Salo teraz mal kvantum šťastia. Rado Somík inkasoval teraz úder od Švéda. No, ale hráme presilovú hru v 6. minúte a 44. sekunde druhej tretiny. A zachytili sme puk. A teraz chlapci, posledné sekundy. Milo Štrba. Posledné sekundy našej presilovej hry. Škoda, teraz Rastevita prihrávka nesadla. Orsák, stále na Orsák! A puk poskakuje ponad švédsku bránku. Sú Švédi v plnom počte. Nevyužili sme presilovú hru, ale zostávame v tlaku. Znovu Rastio Pavlikovský pred bránkou. Číha! Zabudnutý Orsák. Ešte Pavlikovský. Teraz točíme Švédov. A výstrel Dušan! Ešte šanca! Jojojoj, nie a nie. Nebola to taká bomba od Mila, ako sme zvyknutí po ľade a už tá dorážka nebola dostatočne prudká. Koniec 13. minúty. Bondra opäť držaný Tomásom Johanssonom, získal puk. Bondrova strela. Ešte udržal čierny pásmo. Ďalší pustil puk. Štín. Lindner, výborne. To bol faul a trošku zbytočný zo strany Jozefa Štimpela. V 13. minúte a 4. sekunde odchádza center Bostonu Bruins i našej prvej formácie na trestnú lavicu. Dalen práve po spolupráci týchto dvoch hráčov padol prvý gól z hokejky Axelsona z našej sieni. Pozor na Dalena, už nezasistoval raz. Teraz našťastie András Johansson netrafil. Priestor pre Bartečka. Našiel Šatana. Tu ide Pavlikovský. Hej, fuj, to bolo hnusné. A budeme hrať presilovú hru a za to by mali zavrazenie na mantinel do 5 a do konca. Som zvedavý, čo teraz spraví fínsky rozhodca. Hedin to bol. Tak za toto sa vylučuje naozaj na 5 a do konca a Šatan stále leží, otrasený. Verme, že bude s ním všetko poriadku. Už sa dvíha Mirko z ľadu, to si ťažko. No a teraz som zvedavý na ten verdikt. Iba 2 minúty za taký hrubý faul, za ktorý mal bez diskusie Švéd dostať 5 minút plus do konca. Palfi. Teraz by sme si zaslúžili dať gól. Šatan už je na ľade. Štimpel. Udržali sme puk, iba na chvíľu. Nie a nie, neposlúcha nás, ako si dnes. Teraz je tu Štimpel. Stále Štimpel. Ale už toho bolo príliš, ešte Richard Lindner. Traja Švédi okolo neho. Švédi teraz vynikajúco pozične, ale ešte máme puk. Upokojiť ho trošku. Tak, Bondra. Štimpel, Bondra. Štimpel. Ešte Štimpel. Kde je gól? Kde je to gól? Ešte gól! Gól! Hurá! 2-2. Vynikajúco. Miro Šatan 2-2. A čo sa Švédom nepáči? Čo sa im nepáči? Musí to byť gól. 2-2, 18. minúta, 2. sekunda. To bolo skvelé rozohraté zo strany Štimpel a Bondra. Ešte Žigmund Pálfi stihol nahrať pred bránku a Šatan vyrovnal. To musí byť gól. Nikto na Slovensku nemôže povedať nič iné, iba ďakujeme chlapci. Pozor teraz na Švédov. Výborne, Lašák, ešte šanca Švédov a výborne ešte raz slovenský brankár. Skvelé, Janko. Ideme ďalej, zásluhou Orsága. Vystrelil a kde je puk, za Salo, beď! Uj, Tomi Salo. Skvelé to urobil Vlado Orsák. A od zadnej hrany korčule sa Salovi puk odrazil a mali teraz Švédi veľké šťastie. 57
7 sekúnd pred koncom, pozrite sa. Záverečná pol minúta, Peter Bondra. To by tak bolo, keby sme ešte dali gól. Stimpel! Trafil iba Piera Hedina do bráničov na kolene. A nie, tak vyzeralo to tak, že rozhodcovia vodia na opačnú stranu. A je tu koniec riadneho hracieho času, takže Nervák pokračuje.